Krásny deň všetkým, vitajte v dnešných výkladoch kariér, tu je Bea a dnes som sa rozhodla pre vás urobiť tému, kto sa ti najbližšie ozve a čo bude chcieť, áno? Takže pozrieme sa na to, môže to byť jeden človek, môže to byť viac ľudí, to ešte teraz nikto nevie, ale rozhodla som sa urobiť také videjko, podľa mňa také zaujímavé pre všetky vás zvedavé a zvedavých, ktorých teda zaujíma, kto sa vám najbližšie ozve. Tieto kartičky anielské ja použijem, neviem čo tam je, ja som ich neotáčala, ale to si potom otočíme pri tej vašej skupinke. Tak ja vám teda najskôr predstavím balíčky, toto je balíček číslo 1, táto strieborná fľaštička, áno, to bude číslo 1. Dvojka bude biela fľaštička pre všetkých vás, ktorým sa páči biela a toto je taká púdrovo-rúžová. Tak. Zoberte si toľko času, koľko potrebujete, aby ste teda sa nacítili na jednotlivé balíčky. Samozrejme, môžete si vybrať aj viac ako jeden balíček, ak vás to ťahá alebo neviete sa rozhodnúť. To určite pokojne urobte a ja sa teda budem na vás tešiť pri vašom balíčku. Tak. Dobrý deň, môj balíček číslo 1. Vítajte v dnešných výkladoch kariet a ideme sa pozrieť na to, kto sa vám najbližšie ozve a čo bude od vás chcieť. Áno, môže byť veľmi taká zaujímavá téma. Toto je vaša anielská kartička. Aby ste sa jasne vyjadrovali alebo komunikovali s tým človekom jasne, takže uvidíme. Uvidíme, sama neviem, kto to bude, čo to bude, čo bude chcieť, všetko sa dozvieme. Ale ešte predtým, než začnem pre vás vykladať tarotové karty, ja vás tu chcem privítať. Chcem tu privítať mojich stálych odberateľov, odberateľky a rovnako aj všetkých vás nových. A určite, ak ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála, tak urobte, pretože sa vám to oplatí. Áno, ja som dlho premýšľala, čím by som vás najbližšie potešila, aj keď to ešte nebude akoby za rohom. Ale plánujem pre vás veľké prekvapenie pre svojich odberateľov. Bude to samozrejme pred Vianocami, lebo tam sa to najviac hodí. Dúfam, že to pre vás všetko vymanifestujem, čo si prajem pre vás, lebo naozaj som si tak povedala, že toto je to, čo si zaslúžite. Viem, že hovorím tak tajomne, ale zase ja som veľmi orientovaná vždy na výsledky, takže ja keď si to zaumiením, tak ja to pre vás dosiahnem. Ale týmto vás chcem aj motivovať, že kto sa chce prihlásiť mi na odber, nech to urobí, lebo určite ja si vás vážim samozrejme všetkých, ale chcem ešte ponúkať niečo špeciálne pre svojich odberateľov, ktorí teda si dali aj tú námahu alebo dali mi tú dôveru, že mi dali ten odber. Tak ideme teda na to, ideme sa pozrieť na ten kontakt. Áno, ideme sa pozrieť, kto sa vám najbližšie ozve a čo bude chcieť. Ja samozrejme si potrebujem, proste toto je môj spôsob práce, aj keď veľakrát som nad tým premýšľala, že je to dosť také nudné pre vás, keď tu pozeráte, ako vyťahujem karty. Ale ja proste potrebujem veľa kariet, hej. Dobre, takže už tu vidím jednu mužskú energiu, ktorá sa vám ozve. To je to, čo tu vidíme. Ideme ďalej, pozrieme to ďalej. Pozrieme k tomu ďalej. Dobre, toto si chcem dať na bok. No, ok. Vyťahnem tento druhý rad kariet a potom začnem vykladať a budem prípadne dovyťahovať kartičky podľa toho, ako to budem cítiť. OK. Dobre. Zatiaľ tu mám jedného človeka pre vás. Ideme si ho dôkladne rozobrať v podstate ohľadne toho, čo tento človek chce alebo jednoducho prečo sa vám plánuje ozvať. Je to mužská energia. Ak ste pán, tak si to samozrejme otočte na tú ženu. Ide o to, že vám sa tu plánuje ozvať, nie plánuje, alebo tento človek sa vám ozve a je to človek, ktorý je tu ako v takej, dobre, tá energia je tu taká navonok jemná, hej, je to kráľ pohárov, je to citovo založený človek, ktorý ale má v sebe toho diablika a preto ako
tam smerujú moje obavy spolu s tým súdom. Chcem povedať, toto je muž, ktorého poznáte. Áno. Toto je muž, ktorého poznáte. Pravdepodobne momentálne je to také úbohé ohľadne tej komunikácie, alebo dovolím si povedať, nič moc sa nedeje, alebo nie sú tam naplnené predstavy ohľadne toho, ako si vy možno predstavujete, že tento človek sa má k vám správať, ale rozhodne je tento človek predstavuje aj pre vás veľké pokušenie a myslím si, že keď sa aj ozve, čo sa tu bavíme naozaj v rádovo dňoch alebo najbližších týždňoch, toto je výklad taký, že ASAP, kto sa najbližšie ozve, čiže to bude rýchlovka, pár dní, môže byť aj dneska. Tento človek je človek podľa mňa, ktorý vám pripravil už pár, povedala by som, takých ťažkých chvíľ. Vždycky, keď tam vidím kartu toho súdu, mňa to tak, nechcem povedať, že trápi, ale ja proste viem, že za tým je toho veľa. Ak veríte napríklad na minulé životy, toto je rozhodne človek, s ktorým môžete byť prepojená minulými životmi a preto je to také ťažké a komplikované sa vlastne tohto človeka nejakým spôsobom vzdať alebo nechať tohto človeka odísť z vášho života, pretože jednoducho to tak je. Áno, tie pútá tých minulých životov sa pretínajú veľmi ťažko. No, takže je to človek, ktorého poznáte, ktorý je pre vás pokušením, môže to byť človek, s ktorým ste rozhodne mala nejaký románik alebo nejaký vzťah, alebo možno nejaký pokus o vzťah. Proste poznáte ho. Toto bude akoby v úvodzovkách tá známa firma, ktorá sa vám ozve. Teraz ja som pozerala, že čo tento človek bude chcieť. No, podľa mňa také samovypovedacie sú tieto karty. To páža minci a potom aj to páža palíc, v podstate tuto on ju akoby opíja a tuto vlastne to páža palíc, tie pážatá sú karty randenia, ale konkrétne tieto dve, tak ako je to aj na tom obrázku, hovoria veľa o tom takom užívaní, o príjemne strávenom čase, jednoducho o tom, že bude chcieť vás niekam pozvať, to máme aj tu, a prežiť s vami nejaké pekné, príjemné chvíľky. Mne toto erotikou hodne zaváňa, čiže ten jeho úmysel, proste diabol sám sa nezaprie, ten jeho úmysel môže byť jednoducho takého šteklivého rázu. Lenže ide o to, že toto je jeho úmysel, toto je ten dôvod, pre ktorý sa vám ozve, ale myslím si, že vás má načítanú pravdepodobne celkom dobre, lebo on si uvedomuje, keďže v jeho očiach vy tu vystupujete vlastne ako žena, ktorá je solidného založenia, možno viac konzervatívna na úrovni, proste toto fakt nie ste vy, hej? Toto je síce dôvod, pre ktorý sa vám ozve, ale vy ste toto. A on to vie, lebo ja teraz vlastne pozerám trošičku do jeho hlavy. Čiže on vie, že bolo by to všetko také ľahké, keby jednoducho sa vám len ozval, stretneme sa tam a tam a ups, poďme na to. Ale vie, že takto to nepôjde. Čiže celá tá situácia s vami, alebo možno aj vy ako osoba, alebo ako žena, dávate mu zabrať v tom slova zmysle, že on vie, že vlastne, aby vás získal na to stretnutie, tak to musí urobiť správne. No lenže toto je človek zamerania 7 mečov, čiže je tam taká tá neúprimnosť, takéto, že získavanie určitých výhod, ale zároveň nedať nič naspäť, áno, proste veľa takého sebectva, takého toho manipulatívneho správania, aby získal, čo chce. Čiže on premýšľa nad tým, či sa to vôbec podarí, áno. Pre neho ideál je dostať vás na stretnutie, potom vás dostať a potom akoby si ísť po svojom, ako tých 7 mečov, ale zároveň vie, že to nebude také jednoduché, lebo vystupujete tu naozaj v energii, ktorá je pevná, ktorá je proste taká, že nezoberiete tie jeho omrvinky, aj keď si to bude prijať. Máte tu komuniku jasne, čiže to je presne to, čo vy potrebujete, keď sa vám ozve, jednoducho dávať mu jasné a konkrétne otázky, lebo to je o tom, že vždy, keď sa nás snaží nejaký človek zavádzať alebo prípadne oklamať, tak čím my máme to premyšľanie jasnejšie a čím dávame
jasnejšie a konkrétnejšie otázky, tak tým viacej sme schopné vlastne toho človeka nachytať na hruškách. No, či by ste s týmto človekom mali ísť von, to už nechám na posúdení na vás, ale verím vám, lebo vy ste tu v energii, ktorá je jednoducho, ako by som to povedala, na úrovni a vy viete, ako si poradiť aj s takýmto chlapom a s takouto situáciou. Dobre, pozrieme ešte, či je tu ešte niekto, kto sa vám najbližšie ozve. Áno. Dobre, tu máme druhého muža, takže bude to viac ako jeden muž. Tu už máme druhého muža, ktorý sa vám ozve. Je to človek, ktorý je, alebo možno vy ho budete vnímať, že je to niekto, kto je taký stabilný. Možno vám môže pripadať pomalý, možno vám môže pripadať ako niekto, kto proste, až mám tak chuť povedať, že nie je až taký výrazný, možno budete vnímať, že už ste na neho aj zabudla, ale on sa tu zrazu nejakým spôsobom akoby znovu objaví v tom vašom živote a jednoducho sa vám ozve, lebo myslím si, že tento človek pôjde nad rámec nejakého svojho komfortu tým, že sa vám ozve, lebo nie je to jeho prirodzenosť. A celkovo to, čo tu vidím, ten jeho úmysel alebo ten dôvod, prečo sa vám ozve, bude taký, že by ste to možno na neho nepovedali, lebo ja mám naozaj dojem, že toto je človek, ktorý bude v energii takej rýchlosti, ktorá nie je pre neho prirodzená, ale zároveň vám proste ponúkne podľa mňa niečo také skutočné. Áno, ten kráľ palíc a to eso pohárov sú karty, ktoré hovoria o človeku, ktorý si myslím, že tie úmysly má čisté. Tuto vám anielikovia radia nezastavuj, čiže naozaj tento druhý človek prichádza v úmysloch, ktoré sú o mnoho čistejšie, alebo čisté, ktoré sú vášnivé a jednoducho ono častokrát, hej, tí muži, ktorí sú pre nás vhodnejší, nám pripadajú nudní, hej, lebo my sa tu vždy zamotáme s tými mužmi, ktorí to s nami možno až tak dobre nemyslia, ale zároveň nás veľmi priťahujú. Táto druhá energia, ktorá sa vám ozve, je o mnoho pokojnejšia, ale zároveň si myslím, že keď sa vám ozve, tak bude plný života, plný elánu, bude sa chcieť s vami veľmi stretnúť a nechcem tu preháňať, ja, lebo to eso pohárov sa tak ako vníma, že je to nejaká ponuka lásky, ale to môže byť naozaj to, že tento človek vám vyjadrí sympatie, dá vám nejakú lichotku a opäť by som to typla, že môže to smerovať k tomu stretnutiu. Ja neviem, či už to v tomto prvom nejakom telefonáte alebo správe vám navrhne, ale rozhodne tam bude nejaká lichotka alebo niečo také, čo vás poteší. Čiže to je to, s čím tento vlastne druhý človek prichádza do vášho života. Mohlo to byť tiež niečo, že v podstate poznáte tohto človeka, tak toto mohlo to byť tiež niečo, čo nevyšlo. Mohlo to byť tak, že už možno ste vy jeho niekedy odmietli alebo on vás, ale on tu prichádza podľa mňa s takou druhou šancou a s novým elánom toho, čo môžete spolu prežiť a zažiť. Tak, môj balíček číslo 1, ja vám teda gratulujem. Podľa mňa pekné, pekný výklad. Pekný výklad, zaujímavý. A pozrite sa na to. Toto je presne to, čo vám môže ten druhý človek ponúknuť. Vybehla mi tá karta priateľstva. A to môže byť naozaj to, že to eso pohárov je aj o tom, že ono to môže proste, toto dáme diablikovi, že ono to môže jednoducho začať aj tak nejak pozvolna, hej, z priateľstva, že to môže prerast do niečoho viacej, ale tie úmysly toho druhého človeka, ktorý tu je o mnoho taký nejaký stabilnejší a taký nejak viac uprataný, sú také čistejšie. Tak, držím vám palce, ešte raz pripomínam, toto je výklad na najbližšie dni, aby som to takto špecifikovala. Tuto určite nerobíme dlhodobé predpovede, veľmi málo, aj u mňa na videokanáli, takže toto je to, čo môžete očakávať v najbližších dňoch. Budem vám veľmi držať palce. Samozrejme, v prípade, ak máte záujem, vy ma môžete kontaktovať aj na súkromné výklady kariet. Ja robím teda formou troch otázok, to je taký ten základný videovýklad, ale samozrejme, v prípade, ak budete chcieť, môžete odo mňa dostať aj viac. Môžete si ma zajednať na jednu hodinu a môžeme teda vlastne v podstate vykladať karty celú jednu hodinu naživo pre vás
alebo vlastne samozrejme môžete to spojiť aj s nejakou vzťahovou konzultáciou so mnou. To ja vždycky nechám na vás, vlastne tá klientka alebo klient si ma vždycky nasmeruje tam, kam potrebuje a tak je to správne. Tak, ja vám ešte želám pekný zvyšok víkendu a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Dobrý deň, môj balíček číslo 2. To je pre všetkých z vás, ktorí ste si vybrali túto bielu fľaštičku a ja tu idem teda pozerať, kto sa vám najbližšie ozve a čo bude chcieť. Chcem povedať, že toto je výklad na najbližšie dni. Áno, čiže ani nie týždne. Chcem to urobiť tak ako naozaj, že čo môže byť, čo môže prísť rýchlo, alebo kto sa vám naozaj môže ozvať čo najskôr, lebo veľmi tie dlhodobé predpovede ja nerobím tuto u mňa na videokanále, lebo príde mi to zbytočné. Takže ako vždycky, aby som začala tým, otočím si tú kartičku anielskú, ktorú tu chcem mať a teda ideme sa pozrieť na to, kto jednoducho sa vám ozve. Áno, ani nechcem povedať, či je to nečakanie alebo očakávanie. Proste pozrieme sa vyslovene na to, čo nám v tých kartách vyjde a pokúsim sa zistiť aj dôvod vlastne ozvatia tej osoby alebo osôb, to tiež ešte neviem. Všetko si povieme postupne. Dobre, takže máme tu 9 pohárov. To sú pozitívne karty všetko. 8 pohárov. Máme tu kráľa pohárov, máme tu 5 palíc, čiže kto sa vám najbližšie ozve a čo bude chcieť. Ja vyťahnem tento druhý rad kariet a potom by som to zastavila, vyložím vám ten výklad a potom keď tak ešte pozrieme ďalej, či tam je ešte niekto iný. Dobre. Ja tu mám v podstate, to je to, čo ma napadlo hneď, ako prvé mám tu jednu ženu, je to vaša matka, áno, je to vaša mama, matka, samozrejme, môže to byť aj vaša sestra, ale proste to je to, čo tu cítim asi najsilnejšie, tú energiu mami. Opäť, nebude to pre každého, nemusí to byť váš prípad, aj keď veľká šanca je, že bude, pretože vlastne máme tu veľmi silnú ženskú energiu, ktorá sa vám skrátka ozve. Možno to nebude dnes, okay, keď tam začíname trošičku akoby tou deviatkou palíc, čo je vlastne karta, ktorá je, ako by som to povedala, taká trošku odtažitá, alebo ten človek trošičku je opatrný. Hľadaj znamenia. Ono to takto. Môže znamenať aj to, že možno ona čaká, že vy sa ozvete jej. To iba tak hovorím. Lebo to mi z toho výkladu tiež ide, že jednoducho je to žena. Je to žena, ktorá sa o vás starala, čiže asi mama. Ktorá sa cíti osamelá a opustená. Áno, a teraz jasné, že nechcem, aby to vyznievalo vlastne tak, ako som to povedala, ale proste ten jej dôvod, pre ktorý sa vám ozve, tak samozrejme je to dôvod citový, tam je ten kráľ pohárov ako prvý, ale zároveň ona tu má v sebe nejaké konflikty ohľadne vás a to môže byť pokojne o tom, že buď chce, aby ste prišli na návštevu, alebo chce, aby ste ju zavolali na návštevu, alebo aby ste sa stretli. Je tu, alebo sú tu nejaké nejasnosti ohľadne toho stretnutia, alebo možno ohľadne toho, či sa vôbec stretnete. Čiže toto je ten dôvod, pre ktorý vás vlastne bude kontaktovať. Áno, to je somínci páža palíc. Je to o pekne strávenom času, o čase, o takom vlastne zastabilizovaní nejakej situácie, ktorá je nejasná. Lebo ten dôvod, pre ktorý sa vám ona ozve, bude vlastne to, že ona nevie, na čom je. A to v nej vlastne vyvoláva určité také vnútorné konflikty. A to môže byť čokoľvek. Napríklad ste sa presne nedohodli, kedy prídete a ona teraz nevie, kedy prídete. Alebo môže sa to týkať nejakej oslavy, alebo sa to môže týkať niečoho. Lebo toto sú karty, ktoré hovoria o veľkom takom vnútornom zmetku, kedy ona si nie je istá vlastne, buď ako ste sa dohodli,
alebo čo bude ďalej. Ale je tu nejaké cestovanie, stretnutie a sú tu nejaké nezrovnalosti alebo nejasnosti ohľadne toho stretnutia. Čiže toto je prvá osoba, ktorá sa vám ozve a ja sa ešte idem pozrieť ďalej, či je tu ešte niekto ďalší, kto sa vám ozve. Bavíme sa o najbližších dňoch, takže máme tu tri palice, dva meče, tu sa niekto bude rozhodovať, či sa vám ozve, 5 mečov, slnko, dobre. Neskôr ako ona sa vám tu ozve napokon nejaká energia, ja si na to musím ešte viacej karie doložiť, niekoho, kto váhal, či sa vám ozve, lebo vyzerá to tak, že to akoby medzi vami nedopadlo úplne na akoby môžete byť pohádke. Ide mi to do kamarátstva. Môže to byť váš kamarát, môže to byť kamarátka alebo kamarát, tým, že je tu vlastne tá energia tých troch pohárov, potom je tento knieža mečov. Toto je proste niekto, s kým ste sa pohádal, niekto proste, s kým tam mohlo byť nejaké také vymieňanie si argumentov, alebo proste ste mali možno iný názor na vec. A toto je človek, ktorý sa vám ozve v najbližších dňoch. Jednoducho preto, lebo ja by som tak povedala, že bude to chcieť dať do poriadku. To je vlastne tá karta toho slnka. Máme tu dvakrát ten odchod. Čiže ak ste momentálne dlhšie nekomunikovala alebo nekomunikoval s niekým, kto patrí do toho takého, povedala by som, kamarátskeho okruhu, a to môže byť pokojne muž. My ho tu máme ako muža, ale môže to byť aj žena, s tým, že bol tam nejaký konflikt. Už to, že tu máme tie dve peťky, ono to hovorí o tom. Skončilo to nejako, možno, že zostalo ticho na obidvoch stranách, tak práve tento človek robí ten prvý krok smerom k vám, aby sa vám ozval. Ja to tu mám dokonca ako veľký krok. Čiže ono nám to hovorí vlastne to, že toho človeka to bude stáť veľké premáhanie, aby sa ozval. Ale zároveň ten človek podľa mňa čaká, že sa ozvete vy prvá. No, to tak proste býva, že veľakrát čakáme my, že sa ozve, on čaká, že my sa ozveme, ale každopádne potešilo by toho človeka, ak by ste sa ozvala prvá alebo prvý, ale ak tak neurobíte, tak to nevadí, pretože toto už je niečo, čo je tu nachystané na tie najbližšie dni, s tým, že tá mama alebo proste tá nejaká ženská energia, môže to byť aj sestra pre niekoho z vás, tá sa ozve skôr. Áno, to je to, čo tu vidím ako skôr, a hneď potom niekto, kto ide urobiť ten veľký krok v jeho očiach a ide v podstate možno potlačiť to ego a ozvať sa prvý. Takže to vám teda srdečne gratulujem, že to takto napokon dobre dopadne, lebo vlastne máte tu tie ťažké karty, tie dva meča a 5 mečov, čiže bol to niekto, kto mohol byť aj jednu dobu tvrdohlavý, že si jednoducho hovoril, že on sa vám už skrátka neozve, alebo že to nikam nevedie, alebo proste jemu sa táto celá situácia s vami vôbec nepáči. Ale vidíte, dobre to dopadne. Tak, môj balíček číslo 2. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Toto je váš výklad. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte a či sa teda ozval niekto z týchto ľudí. Prípadne môžete to aj potom spätne napísať, lebo samozrejme aj toto video, ako všetky ostatné, je bez časového obmedzenia, takže jednoducho, kedy sa k vám to video dostane, tak vtedy bude platné. Ja vám prajem pekný zvyšok víkendu a určite, ak si ma chcete objednať na súkromný výklad kariet, tak som tu pre vás. Ja robím formou troch otázok, to je taký ten základ toho, ako si ma môžete objednať. Je to forma videovýkladu a priamo ten link na objednávkový formulár máte pod týmto videom, čiže odo mňa objednať je super jednoduché. Čakacia doba zhruba 4 dní. Cca závisí, ale ja sa naozaj snažím robiť priebežne. Určite nemám ani nechcem nikdy mať dlhodobé čakacie doby. Ono v tom maili aj dostanete to, že tie ďalšie pokyny odo mňa, ako je napríklad číslo účtu, vám pošlem iba v prípade, že viem, že mám kapacitu vás zobrať. Áno, to znamená, že a už keď vás zoberiem, tak ja už samozrejme urobím všetko preto, aby ste ten výklad mali čo najskôr. OK, takže to je asi všetko odo mňa na dnes. Prajem vám teda ešte pekný deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.
Tak, dobrý deň, môj balíček číslo 3. Vítajte v dnešných výkladoch kariet a ideme sa na to pozrieť. Dnes som pre vás vymyslela podľa mňa takú peknú tému, ako každý, kto je zvedavý, podľa mňa si to bude chcieť pozrieť už len tak akoby zo záujmu. Takže ideme sa na to pozrieť, kto sa ti najbližšie ozve a čo bude chcieť. Môže to byť jeden človek, jedna osoba, možno ich bude viacej. A chcem teda povedať, že toto bude výklad na najbližšie dni. Áno, čiže ani nie týždne, ale na najbližšie dni. Takže my sa ideme rozhodne pozrieť na to, čo sa udeje najbližšie dni, pretože na mojom videokanáli ja nerobievam dlhodobé predpovede. Ja ich v podstate dlhodobé nejaké na pár rokov a tak nerobím vôbec, lebo mne to nedáva zmysel, ale to už je akoby na dlhšie sa o tom porozprávať. Ale proste takto sa pozrieme na najbližšie dni. Podľa mňa to môže byť také zábavné, zaujímavé video. Uvidíme, čo nám tu vyjde. Takže ja vás tu všetkých srdečne vítam. Vítam tu mojich odberateľov, odberateľky. Vítam vás tu všetkých nových. A určite budem veľmi rada, ak sa vám tu teda u mňa páči, že mi dáte odber a zostanete a podporíte moju tvorbu, aby som teda mohla pre vás tie videá tvoriť ďalej, lebo mňa to ohromne baví a tým, že to baví vás, tak o to viacej to baví aj mňa. Takže ideme sa na to pozrieť, ja si zamiešam karty, potrebujem si teda najskôr vyložiť kartičky, aby som vedela, kto sa vám ozve najbližšie. Tu ho máme fešaka, takže môže to byť, okay, môže to byť rýchla mužská energia, povieme si. Potom tu máme druhého muža, dobré. Takže tu máte rovno dvoch mužov v tom prvom rade, ktorí sa vám ozvú. Teraz ja sa v tom budem snažiť zorientovať. Nechcem ešte veľmi rozprávať, lebo ja potrebujem na to chvíľku akoby pozerať, ale určite si pozrieme dôvody, pre ktoré sa ozve muž číslo 1, muž číslo 2. To tu rovno máte. Tak, OK. Čiže bavíme sa tu o najbližších dňoch. Kto sa teda ozve a čo bude chcieť. Dobre. Potrebujem ťahať ďalšie kartičky. Ešte si vyťahnem jednu anielskú kartu. Dobre. A ešte by som potrebovala. Mám tieto červené karty, ale ja už ich skoro vôbec nepoužívam, lebo ten obsah tých kariet je vraj nevhodný pre YouTube. Čiže ja ani... no nemôžem ich ani ukazovať, lebo zase to nedopadne dobre, no, okej. Dobre, takže tam som jednu dala. Zoberieme si tieto. No, to je také samovýpovedné, že? Áno. Máte tu dvoch mužov, už ani nechcem ďalej ťahať, pretože... Nechcem proste ďalej ťahať, lebo to je dosť, hej. To už máme prvé toto. Máme to tu celé zapratané. No. Kam to dám? OK. Poďme sa porozprávať. Vám sa najbližšie dni ozvú dvaja muži. Ja sa snažím v tom zorientovať. Dajte mi potom vedieť, či sa to splnilo. To ma na tom asi baví najviac, keď aj moje klientky sa mi spätne ozvú, že sa im to splnilo. Podľa mňa je to také magické aj pre mňa, keď viem, že sa to plní. Ale tak uvidíme, hej, je to kolektívny výklad. Máte tu osobu, môže to byť muž, hej, akože väčšina z vás je diváčok, takže toto môže byť niekto. Mladší, trochu mladší, spoznáte ho tak, že by som povedala, že je taký veľmi nabudený, možno pravdepodobne ako je aj ten blázon vedľa neho. Úplne veľmi nepremýšľa nad tým, nie že čo robí, ale je to človek, ktorý je veľmi akcieschopný, orientovaný na akciu a je to proste jednoducho človek, ktorý proste má rád, keď sa veci pohyňajú dopredu. No a teraz... My tu máme pri ňom totiž tie tri meče a to knieže palíc. To znamená, že ja mám dojem, že toto je človek, ktorého poznáte a toto je človek, s ktorým to niekedy nevyšlo. Tým, že tu máme v podstate aj tú vinu, mne to prípada tak, že on vás naozaj niekedy mohol sklamať. OK, poviem to takto, že vás mohol sklamať, lebo nevždy, keď máme samozrejme tú kartu troch mečov, nevždy nám ten človek zlomí srdce, ale... Je to človek,
ktorý sa vám proste ozve preto, lebo cíti vinu za nejaké svoje konanie v minulosti. Je to človek, ktorý vás sklamal a jednoducho jeho dôvodom na to, že sa ozve, bude to, že no, že má zo seba zlý pocit, hej? A myslím si, že tento sa ozve prvý s tým, že tá akcia z jeho strany bude rýchla, hej? To presne ako on tam je, to knieža mečov, čiže to bude také, že blum, a už ho máte tam v správe, lebo urobí to rýchlo, ale tie pohnutky alebo tie dôvody, prečo sa ozve, mi tu pripadajú dobré. Proste on sa tu k vám nejakým spôsobom nezachoval v minulosti dobre a nezachoval sa tu k vám v minulosti dobre preto, lebo hral, ako tu máme to hrať na istotu a tu máme vlastne tú pomalú energiu, čiže pravdepodobne sa tu mohol on v nejakom momente stiahnuť a sklamať vás, alebo proste nebol schopný, tuto ako máme tú kartu kompromisu, nebol schopný jednoducho urobiť nejaký kompromis alebo výjsť vám v ústrety. Áno, proste aj to, ako síce je tá jeho energia veľmi taká akčná, ale na druhej strane vo vzťahu k vám sa nemusel snažiť a vás to sklamalo. A to je presne to, čo si on momentálne uvedomuje. To je presne to, čo on momentálne cíti a vníma, že naozaj tam prišlo z jeho strany k tomu, že vám mohol nejakým spôsobom ublížiť a sklamať vás a cíti tú vinu. Áno? Čiže v podstate tento človek sa vám ozve podľa mňa s tým úmyslom, že to chce napraviť. Áno? Čiže ak v minulosti nebol schopný výjsť vám v niečom v ústrety, to už samozrejme bude každého individuálny prípad, tak teraz toho schopný bude. Hej? To znamená, že teraz bude schopný urobiť ten kompromis a možno práve to, že sa vám ozve, tak bude tá dobrá karma, čo sa vám vráti, že jednoducho tam sa vyrovnajú tie misky váh a možno, kto vie, možno už o to ani tak nestojíte, ale on sa vám ozve, lebo tak to má byť, tak je to správne, áno, čiže vlastne aj to, že on tu má toho kráľa minci, naozaj znamená, že tam on bude chcieť tie veci s vami napraviť a urobiť ich správne. Áno? Čiže tam ja mám veľmi dobrý pocit z toho prvého človeka, aj keď myslím si, že mohol sa k vám zachovať zle v minulosti. Preto tam máme tú vinu a tie tri meče. To je prvý muž. No. Rovno tu máme ale druhého muža. Tu máme panovníka. Vlastne je to muž naozaj vo svojej najväčšej mužskej energii. Viem presne, kto je to panovník, viem presne, ako panovník vyzerá, ako sa správa. A ten práve nie je schopný veľmi tých kompromisov. A to ani nemyslím z nejakého miesta takého výčitky, ale proste toto je veľmi silný alfa samec. Toto je človek, ktorý sa vám ozve tiež najbližšie dni. Áno, tu sa naozaj bavíme najbližšie dni. Charakteristika tohto človeka je naozaj niekto, pozrite sa, je tu ako veľmi žiadaný. Ono naozaj, tí panovníci sú veľmi žiadaní, pretože práve ženy láka tá ich veľmi taká maskulínna energia. Proste toto je človek, ktorý vie vyriešiť všetko. Takže vlastne charakteristika toho muža, aby ste ho možno lepšie spoznali, je veľmi žiadaný, zamilovaný a príliš agresívny. Zamilovaný, myslím si, že je zamilovaný do vás. Dostanem sa k tomu. Príliš agresívny, neviem, či ste s ním mala takú skúsenosť, alebo či je jedna vlastne z jeho povahových črt taká, že je tam aj tá agresia, ale každopádne je tam príliš veľa energie. Áno, on tam má vedľa seba tú silu, takže toto je vlastne človek, ktorý je veľmi silný. Aj vnútorne veľmi silný, hej, že niektorí ľudia sa môžu akoby javiť, že sú veľmi silní alebo silní, ale vlastne je to iba nejaká taká, nejaká falošná ilúzia, ktorú prezentujú svetu, ale tento človek je veľmi silný, pracovitý, uzavretý. Áno? Toto je to, jak by som ja o ňom povedala. No a ten dôvod, pre ktorý sa vám ozve. Chcem niečo k tomu povedať. Pre niektorých z vás to môže byť váš otec. A ak to nebude váš otec, tak to bude
muž, ktorý má o vás romantický záujem. Ale tu sa mi prelína viac vecí. Prelínajú sa tu veci ohľadne rodiny a lásky. A karta panovníka veľakrát znamená otca. Čiže to uvidíte, samozrejme to ukáže čas, kto to napokon bude a kto sa vám ozve, ale tie úmysly, opäť, tie úmysly, ktoré on má s vami, sú veľmi pekné. Tu máme vlastne kartu romantických citov, emočného naplnenia, kartu radosti. Tu máme vlastne páža pohárov, to je zase takisto citová karta, čiže môže to byť váš otec, môže to byť muž, ktorý je do vás zamilovaný, má o vás romantický záujem, prípadne to môže byť váš partner, ktorý má s vami dieťa. Alebo tým pádom to môže byť aj ex-partner, keď sa ozve až do pár dní. Ale rozhodne tuto ja vnímam veľké rodinné prepojenie a tie jeho úmysly ozvať sa vám sú vlastne šťastného, romantického rázu. Áno, jednoducho je to človek, ktorý proste sa vám ozve preto, lebo vás má rád. Áno, keď to takto úplne ako zostručním. Ozve sa vám preto, lebo veľa pre neho znamenáte a má vás rád. A vlastne to sú tie jeho dôvody, pre ktoré on plánuje vlastne sa vám ozvať. No. Veľmi žiadaný môže znamenať, nie len, že je veľmi žiadaný v nejakom romantickom zmysle, ale môže to znamenať aj to, že je veľmi žiadaný akoby možno v biznise, v práci, lebo vlastne vždycky tá karta toho panovníka značí niekoho, kto je extrémne zaneprázdnený, hej, kto má toho jednoducho veľa. Dobre, ja už, keďže ho tu mám pred sebou a mám tu tieto moje kartičky s odkazmi, dám 3 odkazy k tomuto panovníkovi a 3 dám aj k tomu druhému, aby ste možno aj to vám ešte viacej napovie, kto by to mohol byť. Si tak krásna, vím, že mňa nepotrebuješ, takže toto je to, čo by vám momentálne odkázal vlastne ten váš panovník. Dobre, mňa strašne svrbí nos, to je vždycky známka toho, že ten človek sa ozve alebo prichádza do vášho života, takže teraz to mám potvrdené. Stále sa s tým neviem zmieriť. OK, takže áno, sú tu asi veci, ktoré nevyšli medzi vami, s ktorými sa nedokáže zmieriť ani on. Už neviem, aký trik mám použiť, aby si ma všimla. Dobre, takže tuto mne je jasné asi to, že on naozaj vás bude chcieť očariť, bude chcieť dať o sebe vedieť. Áno, bude chcieť, aby ste si ho všimla, presne tak. A možno na tom už pracuje, ale akurát ste si ho ešte nevšimla. Pozrieme sa teraz na toho prvého muža. Čo by vám chcel povedať, ten vás chce rovnako. Krásna ako kvet, sladká ako med, chcem ťa. Takže toto je to, čo by vám povedal. Povedal by vám, že potrebujem pokoj a kľud, ako ono to mohlo byť aj naopak, že to sklamanie on zažil on s vami. Jojo, bola tu nejaká bolesť, nemôžem žiť ani dýchať s touto bolesťou a tu je samozrejme otázka, kto komu ublížil, pokojne ste si samozrejme mohli ublížiť navzájom. Akurát teda ten odkaz od neho je, že sa trápi a myslím si, že to práve ho donúti k tomu, že ten telefon dvihne a že sa vám ozve. Takže toto sú vlastne odkazy od týchto dvoch mužov, ktorí by sa vám mali ozvať najbližšie dni. Držím vám palce, nech to dopadne dobre, nech to hlavne dopadne podľa vašich predstav. A teda týmto pomaličky ukončujem dnešné výklady kariet. To je vlastne všetko, čo mám dnes pre vás. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za vašu priazeň, za to, že odoberáte môj videokanál, za to, že si ma objednávate na súkromné výklady, ktoré chcem aj teraz ešte takto na konci videa pripomenúť. Samozrejme, všetko je v podstate po starom, čiže ja mám svoje stále klientky, ktoré sa na mňa obracajú. Rovnako mám samozrejme nové klientky, klientov, ktorí objavia tento videokanál a chcú to vyskúšať. Čiže možno pre vás by som to tak priblížila, že väčšinou vlastne robím takouto klasickou formou 3 otázok. Je to forma videovýkladu. Objednávkový formulár, už samozrejme vrátane ceny za výklad si môžete pozrieť pod týmto videom, tam si to proste pozriete, koľko to stojí. Môžete mi napísať do toho objednávkového formulára, je to nezáväzné. Objednávka je u mňa záväzná až samozrejme vtedy, keď mám platbu od vás, čiže určite, ale môžete mi napísať a rovnako, ak vám nestačia 3 otázky alebo chcete sa so mnou spojiť napriamo, tak vlastne od tohto roka
ponúkam aj takú možnosť, že sa dá so mnou skontaktovať cez Zoom alebo WhatsApp. Je to jednohodinový výklad kariet, alebo môže to byť vzťahová konzultácia alebo kombinácia oboch, kde vlastne sa ma môžete opýtať, koľkokoľvek otázok stihneme. Skúsenosť mi hovorí okolo 15, závisí samozrejme. Ja nepotrebujem veľa času, keď robím výklady, lebo ja sa v tom viem zorientovať tým, že to robím roky. A samozrejme, tak si poviem, tak sama pre seba, že myslím si, že som dosť dobre napojená a viem sa naozaj vcítiť do tej situácie rýchlo a rýchlo sa dostať do jadra toho problému a vlastne preto viem za hodinu aj viac otázok zodpovedať a môžete z toho odo mňa potom dostať, ak ideme cez Zoom, tak dostanete video, hej. A keď cez WhatsApp viem to nahrať aspoň na audio, aby ste mali záznam a mohli sa k tomu prípadne niekedy vrátiť. Tak, ďakujem vám pekne, to je teda všetko na dnes. Prajem vám ešte pekný zvyšok víkendu a verím, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšom výklade kariet pre vás. Majte sa pekne.